Janka a Igor sú dynamickí mladí ľudia, ktorých som spoznal pred krátkym časom, ale sú perfektní kamaráti, pracanti, sú lokalpatrioti vo svojich mestských častiach, napríklad Igor v Devine, ako sa občiansky angažuje, myslím, už veľmi dlho. A kde si neviem predstaviť lepších kandidátov pre také mestské časti, ako je Karlova Ves, ako je Devín, ako mladí ľudia, ktorí v tejto lokalite žijú, ktorí majú záujem na tom, aby tá ich lokalita, aby ten mikroregión, tento kút Bratislavy bol v dobrých rukách. A napríklad Janka, ktorá je zároveň šéfkou dvoch materských škôlok, dokonca už troch materských škôlok, tak sa prejavuje ako schopná manažérka. A kto iný by mal slúžiť občanom ako ich poslanec, zastávať ich záujmy v rámci Bratislavskej Vúcky ako mladí ľudia, ktorí majú už za sebou hoci v mladom veku toho veľa, sú angažovaní, sú dynamickí, sú priebojní a majú celú kopu dobrých nápadov.